Kamerel, čo sa priviedlo? Myslím, že si viete dosť dobre predstaviť, čo ho asi tak znepokojilo, pane. No, tak pravdepodobne náš odchod, nie? No, áno. Au! Kto iný ako ja by mohol vedieť, že vaše srdiečko je tým najväčším záletníkom na svete? Ono prelietáva od jednej známosti k druhej a nerado vždy zotrváva na jednom mieste, že, pane? No, ale nejako sa ti to nepozdáva. Pane, stojte. Pretvárke mi načisto chýbajú vlohy. Srdce, čo v hrudi nosím, je úprimnosť sama. Moje city k vám sa nezrejú. Odešiel som len preto, aby som pred vami onikol, lebo by som nemohol s vami ďalej žiť bez nich. Uvažoval som na to, že pre manželstvo som vás vyrval z klasterného múru. No a nebesá sú na podobné veci veľmi žiadne. Ještomu som to vlastne zachránil život? Nie, pane. Jednému z Elvíriných bratov! Jeden? Elvíra? Brat? Áno, ty na ich hodník. Pane! Vítaj sa! Pane! Ty na nič hodí! Pane!